Volám sa Terezia Brimus a v M-Clinic figurujem ako terapeut čínskej medicíny a konzultant bazitechník čínskej astrológie. Čínska medicína je veľmi komplexný liečebný systém, ktorý vždy hľadá príčinu ochorenia. Podrobná diagnostika skúma zdravie človeka na rôznych úrovniach, a to na duševnej, mentálnej aj fyzickej úrovni. Preto ľudia veľmi často prichádzajú s chronickými patológiami, s akutnými patológiami, s autoimunitnými ochoreniami. Ľudia, ktorí túžia po nejakom seborozvoji alebo sú stratení na svojej životnej ceste. V poslednej dobe chodia ľudia často so psychickými problémami, ktoré sa často viažú na fyzický nekomfort. Veľakrát sú to práve mladí ľudia a v tomto celom vidím takú výzvu, že nájsť ten koreň problému aj v samotnej celej spoločnosti. V rámci klientov je podľa mňa veľmi dôležité nastaviť veľmi individuálny prístup k týmto ľuďom a nehádzať ich do jedného vreca, tak ako sa to väčšinou deje. A toto pre mňa nesie veľké posolstvo, že ako terapeut musí človek neustále kultivovať svoju osobnosť, aby vedel ľudí vnímať srdcom a nie cez filter posudzovania a predsudkov.